Počúvate podcasty ZME. Vždy pred voľbami príde voľáka hlava pomazaná s tým, že my nemôžeme rezignovať na to, že nebudeme dvíhať dôchodky. A keď mu niekto povie, že však my ale na to nemáme peňažky, tak prídu vety typu: Ty chceš okradnúť môjho detka? Veď ťa vychovali, ty papľúk nevďačný. Nemáš úcty. A teraz je tá strana, čo tej každé 4 roky najohrozenejšej skupine voličov nechce dopriať strana Smer. Tento cynický prístup Smeru SD a Hlasu SD, že nechcú zdvihnúť, to je pre mňa šokujúce. Dokonca keď Dankovi smeráci odkázali: neblázni, do volieb ešte ďaleko, teraz ešte nie, bol taký, že Ja verím, že pán Richter nechce byť sociálny netvor a že ako politik Smeru SD to podporí. jednoducho sa urazil a ukončil problematiku vetou. Budem nahlas hovoriť, že nemajú sociálne cítenie. A vtedy sme sa sami seba pýtali, že kokos hovorí o dvíhaní dôchodkov, prečo na jeho tlačovke nie je putovný dôchodca z jednoty dôchodcov? Nemôžeme dovoliť podnecovať nenávisť a hovoriť, že jednej skupine občanov treba odobrať práva len preto, že sú starší. Lenže pán Kotian bol vtedy niekde úplne inde. Som predseda jednoty dôchodcov. Nemôžeme dovoliť, aby niekto dehonestoval všeobecne nás, starších ľudí, ako skupinu ľudí. Je to nedôstojné. A dneska niekto nám chce zobrať volebné právo. Keďže Zoroslav Kolár, odsúdený korupčník, zvolal tlačovku, kde oznámil, že podáva trestné oznámenie na komika Fera Joeka, lebo si robí fórky z dôchodcov a to sa nepatrí. Vytvára obraz starších ľudí ako zaostalých, sebeckých, škodlivých a zodpovedných za problémy spoločnosti. A jednota dôchodcov tam prišla robiť krovie a hovoriť veci, ktoré im vraj píše hnusná mládež. Pán Kotian, kvôli vám dôchodcom musia mladí ľudia odísť do zahraničia, alebo tu nemajú robotu. Ako to nie, mladí ľudia neodchádzajú kvôli dôchodcom, ale kvôli politike zameranej len na dôchodcov, volenej dôchodcami a z pozície užitočného idiota propagovanej dôchodcami. A koho volíte? Tak si voľte! A bude ešte oveľa horšie, lebo dôchodcov bude v pomere k stále aktívnej pracujúcej skupine ľudí len viac a viac. Čiže dávajte pozor na svoje babky a detkov, lebo začína hon. Až do konce skladby poběžíte ode mě co nejdál, ano? Moje meno je Adam Blaško a vy počúvate podcast Piatoček. Seniori sú ľudia. Je to nedôstojné. Podávame trestné oznámenie, nemôžeme dovoliť dôstojné zaobchádzanie. Treba odobrať práva len preto, že sú starší. Je to nedôstojné. Treba odobrať práva len preto, že sú starší. Je to nedôstojné. Vyzerá to tak, že Danky zas poslal svoju sovu. Preletel cez celú Bratislavu zo Slovenskej národnej strany horúci zemiak a skončili mi na stole u mňa ako obyčajne u predsedu vlády. No tentokrát v tom liste, čo Ficovi Onegin napísal, nebola žiadna romantika s náznakom erotiky ako naposledy. Som tu a budem pri vás stále, kým budem veriť, že ste ten správny chlap v pozícii premiéra Slovenskej republiky. Buďte, akí ste boli, a ja budem vedľa vás stáť v dobrom i zlom. Tentokrát bol Danko len fest rozrušený. A už toho mám dosť aj v koalícii. V liste sa písalo, že pri rekonštrukcii vlády treba nahradiť ministra Tomáša Tarabu Filipom Kufom, na čo Fico odpovedal, že Znovu nerobím žiadnu rekonštrukciu vlády, preto v tomto okamihu nemám dôvod sa priamo zaoberať návrhom pána predsedu Slovenskej národnej strany. koniec príbehu. Teda bol by to koniec príbehu, keby Danky nechytil mental breakdown s tým, že ale ja chcem Tarabovú hlavu hneď a teraz. A čo je cieľ? Boha, ja ale neviem, Danky, úprimne oproti tomuto, aj tvoje narazenie do semaforu vyzeralo ako premyslená taktika. Podľa mňa tomu nerozumie, čo sa týka dôvodov, nikto, nerozumie tomu ani ja. Lebo áno, na jednej strane je milión dôvodov, prečo odvolať Tarabu, no Danko nedáva také, že má veľa kauz, treba to riešiť. Ono vo všeobecnosti, kedy SNS-ke vadili zlodejiny alebo klamstva? Ja chcem pripomenúť, ministri za SNS sedia v base. Skôr Danky upozorňuje na to, že Taraba robí habaďúry sám a ani sa neporadí, ani nerozdelí, proste hovedo. Nominant, ktorý teda vôbec nepracuje so stranou, lebo Tomáš Taraba s nami vôbec nekomunikuje v týchto veciach. Taraba odkazuje, že to s vami sa mám radiť? A o čom? Však ja nechcem skončiť v base. Ja nebudem chodiť nikam pre rady. Ja neskončím tak, ako moji predošli ministri.
za SNS. Dobre, ja neskončím v base, jak sú dvaja. Čo je veľmi zaujímavé tvrdenie, keď si uvedomíte, že ešte pred mesiacom chcel Taraba vstúpiť do strany, ktorú dnes označuje za takú skorumpovanú, že keby ho riadila, skončí v base. A nie som členom SNS preto, lebo ma do SNS neprijal. A s tým sa spája ďalšia celkom vtipná vec. Danky hovorí, že Tarabu treba odvolať, lebo nie je členom SNS potom, ako Taraba síce chcel byť členom SNS a aj podal prihlášku, no SNS ho odmietla. No proste klasický Danky. Ste sa zbláznili? Fico na tú druhú výzvu tu na okamžité odvolanie reagoval tým, že dobre, ale len keď budeme mať dostatok poslancov na udržanie vlády. Aký má zmysel odvolať niekoho, ak to má viesť k tomu, že nebudeme mať 78 poslancov, budeme mať 75 a sme skončili. Na čo Danko reagoval, že chceš ma nasrať, more? Chceš ma nasrať? Prídeš aj o mojich 6 poslancov, keď budeš takýto. Keďže Robert Fico mi odkázal, že bude sa zamýšľať aj nad tým, aby nestratil poslanca, že môže stratiť aj 6 poslancov. No potom si Danko uvedomil, že juj, to bolo asi moc. Prepáč, Robko, ja ani neviem, že čo to zo mňa vyšlo, ľúbim ťa. Ja ho nemôžem vydierať. Že ja nemôžem tú vládu rozbiť. Prečo? Lebo ja tu chcem byť. Dokonca Danko na uzmierenie ponúkol Ficovi fajku mieru. Teda on ponúkol, že nech si vezme toho Tarabu, že on už nemá záujem. On teda zváži, že či Tomáš Taraba, že dobrý minister, však si ho ber. Však si ho zober. Taraba medzi tým, ako Danko s Ficom dohadovali striedavú starostlivosť, šiel plakať do telky, kde tvrdil, že to je celé kvôli tomu, že odmietol dať prácu už tretiemu jedincovi z čeľade Kufovitej. Pán Štefan Kufa mesiace za mňou chodil, či vymenuje ďalšieho jeho syna na šéfa TANAPu. No to som povedal, že nevymenujem. To je podľa mňa absolútne scestné vôbec žiadať ďalšieho Kufu do takéto funkcie. Mňa by len zaujímalo, že prečo si práve teraz povedal, že ďalšieho nekvalifikovaného Kufu už nezamestná. Keď tých dvoch predtým si celkom chválil, ale však okej, vraj si Kufovcov rozneval a prišiel za nimi Danky. Pán Danko sa stretol s Filipom Kufom, povedal mu, nechceš byť Filip minister? Tak napísal na papier, že došiel za premiérom, že dobre, navrhujem odvolať Tarabu a vymenuj tam Kufu. Tak Kufa mal napísať, že som mňa nevychádzal. Ako nie, že by bol Taraba dobrý minister, ale Filip Kufa minister životného prostredia? Čo nám treba v Tanape, motokrosové dráhy alebo zintenzívniť ochranu chránených múch, či ako? Teraz, keď si sadnete do auta, preveziete sa autom do svojej redakcie, zrazíte 5 chránených múch. Čiže také hypotetické. Máme chránené muchy. Nemáme chránené muchy. A ak by vám náhodou toto ako dôkaz prisahania proti Tarabovi nestačilo, prezradil aj to, že je to len umelá kauza na zakrytie Šimečkovej mamky. A nerobím si srandu. Týmito atakmi na vlastnú koalíciu SNS pomôže prekryť kauzu Šimečkovcov. Lebo vraj sa progresívne Slovensko z SNS dohodlo na tom, že upriamia pozornosť na chudáka konzervatívneho ministra a že keď bude treba, spoločne ho odvolajú. Národná konzervatívna strana aj spolu s Kufovcami spojí s ľuďmi, ktorí propagujú homosexuálne manželstva na Slovensku a budú hlasovať za odvolanie konzervatívneho politika a ministra. A dokonca to Taraba dotiahol do dokonalosti tým, že položil otázku: preboha, veď čo by na to povedal pán farár Marian Kufa? Keď hovoríte o Kufovcoch, bude zaujímavé sa aj pýtať pána farára potom Kufu, ako to vidí. Ale nebojte, nikto Tarabu neodvolá, lebo má záložný plán. On totiž pohrozil, že ak by ho náhodou SNS a Progresívne Slovensko odvolalo, demisiu podá aj ministerka Šimkovičová. Ktorý politik v koalícii jej pracovne najbližšie povedala moje meno. To fakt si akože týmto pohrozil opozícii? Čo si ty vole Horst Fuchs? Keď ma odvoláte i hneď, priatelia, dostanete ako bonus z Brusu nečakanú ďalšiu hlavu úplne gratis. K tomu přidám profesionální sekerku zdarma, 3 mm silnou a nezničitelnou. A k tomu nůž na bylinky zdarma. Zůstává 1490 korun. K tomu i nůž na filety se špičkou a ergonomicky tvarovanou rukojetí. Cena se nemění. Ale nebojte, žiadna Danková kríza stredného veku sa nie je tak horúca, ako sa navarí, a tak si Robko a Danky sadli na obed, z ktorého bol záver, že ten návrh doručený bude. Teraz je tá situácia, že to naše stanovisko je nemenné. Takže tam vlastne nebol žiaden posun. Tento piatok sa ešte plánuje aj obed Danka s Tarabom, ale keďže Danko neustúpil ani Ficovi, je možné, že na tomto obede sa len plánujú udierať pečenými kuracími nohami po hlave alebo voľačo. Sme bojovali. Nakoniec ale Fico prišiel s tým, že dobre Danky, tak Taraba bude odvolaný, pokiaľ sa táto politická dôvera neobnoví do 30. septembra 2027, dôjde k personálnej výmene na úrovni ministra životného prostredia. Čo boha, september 2027? Do 30. septembra
2027. Akože keďže v tom čase by sa mali konať riadne parlamentné voľby, tak tipujeme, že Fico myslel tento rok, ale fakt nevieme. Ja tu nebudem špekulovať, či si premiér stanovil termín 30. septembra, aby ma dobehol. Takto aj keby to bol tento rok, vyzerá to, že Fico to len odložil, kým sa mu schváli rozpočet a bude môcť ten spor vyriešiť tak, že všetkých prefacká, ale teraz ešte nemôže, lebo je to s tým rozpočtom už aj tak dosť na hrane, tak bitku jednoducho odložil. Buď bude vyprask, alebo ma nevyfliaska. A Danko to prekvapivo prijal a bol taký, že dobre, tak ja počkam, kým mi dáte poriti, pane. Zatiaľ budem novinárom hovoriť, že kľud, už to vlastne ani neriešime. Určite nechcem teraz mediálne prehlbovať tento spor. A ešte to otoč na to, že to nie ja som dramatický, to ty si dramatický. Mám pocit, že vás len pletky zaujímajú a... Inak počuli ste už nejaké nápady na tie ekonomické prorastové opatrenia? Poďme ľuďom pomôcť. Nebláznite, kedy by akože pomedzi riešenia seba samých také banality vybavili. Nie, že by mal Tibor Gašpar nedobrý týždeň, mal ho len taký, nie dobrý, keďže okrem toho, že o ňom Zoltán Andruško vypovedal bakané veci na súde o Kuciakovej vražde, ho ešte stihla naštvať aj nášivka Alojza Hlinu. Všimli sme si v posledných dňoch chodiť poslanca zo Sasky, pána poslanca Hlinu, so sakom, na ktorom má úražlivý nápis Smer mafia. Ale poďme pekne postupne. Vy zase vychovávate nejakého cintu. V pondelok meno Tibora Gašpara zaznelo z úst kajúcnika Zoltána Andruškova, ktorý je aktuálne svedok v kauze vraždy Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. A teda v jeho výpovedi bola veta o tom, že Predo mnou zavolal Gašparovi a dohodli sa na stretnutí. Z tohto stretnutia sa vrátil s tým, aby som mlčal, lebo dopadnem, ako dopadol zavraždený Ladislav Bašternák. A nie, to nie je ten Laco Bentley Bašternák. Andruško hovorí o primátorovi Hurbanova, ktorého nechala zavraždiť Alena Žužová. Andruško tvrdil, že o príprave tejto vraždy vedel, ale bál sa, aby aktéri nevedeli, že on vie. Nevedia, že vieme, že vedia, že vieme. A tak najprv mlčal, no potom to nahlásil nejakému bývalému policajtovi, ktorý mu podľa jeho slov po konzultácii s Gašparom odkázal, aby mlčal, inak ho tiež zabijú. Čiže si vyberete svoju obeť a potom ju idete systémovo likvidovať. A dôležité je aj to, že to bolo v deň, keď vymenovali Gašpara za policajného prezidenta a Andruško sa okrem toho rozprával aj o tom, čo sa dialo na špeciálnej prokuratúre a v polícii tesne predtým, ako mal byť zavraždený Maroš Žilinka a ako o tom Dušan Kováčik vedel, alebo o tom, ako on nechcel splniť rozkaz od Žužovej a zabiť Kuciaka, ale zvyšní dvaja spolupáchatelia to spravili bez neho. Nenechajme si zobrať pravdu o Kuciakovi a my raz povieme, kto Kuciaka zabil. Robo, ak niečo vieš, tak asi normálne povedz. Viete to už. Pán redaktor, všetky tézy, ktoré som chcel povedať k 5. výročiu, som v tomto okamihu povedal. Ale späť ku Gašparovi. Ak sa pýtate, ako na tieto obvinenia reaguje obžalovaný podpredseda parlamentu, tak úprimne nám Láta z rukou vypadla. Lebo aj keď sa tu bavíme o vyhrážaní sa svedkovi vraždy ďalšou vraždou, čo akože fakt nie sú úplne banálne veci. Dámy a páni, toto už nie je žiadna sranda, toto nie sú guličky. Tak podľa Gašpara je to len fikcia z pera Igora Matoviča. Sú opäť len výtvorom nejakej kombinácie, do ktorej určite je zaangažovaný Igor Matovič. Nie, dobre počujete, on bol dokonca schopný to povedať aj druhýkrát. Opäť takú aktivitu, ako som tu už na úvod povedal, zo strany možno až Igora Matoviča. A ak vám to príde ako dosť o ničom obhajoba, tak to ste ešte nepočuli túto, kde sa nás Tibor snažil presvedčiť, že jeho vyhražanie sa vraždou svedka je nič v porovnaní so Šimečkovou mamkou. Kým pani Šimečková mohla byť vypočutá ako podozrivá, ako vy hovoríte, že bola vysvetliť veci, lebo jej dali možnosť ako podozrivej, tak v kauze Očistec sa Gašpara nikto nepýtal, že čo hovorí na to, že také podozrenia tu vyjadril nejaký kajúcnik. A jeho posledná výhovorka je, že... Samozrejme, že je to nezmysel. Nikdy v živote som pána Andruška nevidel naživo. Čo je teda tiež hovadina, lebo Andruško nehovorí, že ste sa stretli naživo, on len hovorí, že si mu odkázal, aby držal hubu, inak príde o život. Samozrejme, že je to nezmysel. A teda potom, ako tieto veci vyšli na verejnosť, Matovič sa aktívne snažil Gašpara fakt, že nasrať, napríklad tým, že si ho zas dosť blízka nahrával v plene na mobil. Ty ma budeš vykazovať, ty budeš kázať o moje auto, tak? A otravoval ho tak dlho, až Gašparovi pukli nervy a nechal ho vykázať zo sály. Slušné správanie je, keď som policajný prezident. Stráž, aby vyviedla poslanca z rokovacej sály, konkrétne pána poslanca Matoviča. V ten deň prebiehala prvá schôdza parlamentu s novým rokovacím poriadkom, ktorý zakazuje ďalšie vizuálne pomôcky, trička, nápisy. Je nenormálne, že najvyšší zákonodárny orgán Slovenskej republiky zakazuje keksy, zakazuje trička, zakazuje hovoriť pravdu, zakazuje tabulky, ale
akceptuje, že sem chodia ožratí poslanci hlasovať. A celé to do dokonalosti vyšperkoval Alojz Hlina, ktorý prišiel s vyšitým nápisom Smer mafia nechceme na saku. Áno, toto je môj malý výraz vzoru. Ja som bol veľký depešák za komunistov na strednej a vlastne sme bojovali vtedy s nejakými výrazovými prostriedkami aj teraz. Za čo ho v jeden deň Tibor Gašpar vykázal zo sály. Vykazujem vás z rokovacej sály až do skončenia rokovania dnešný deň. Čím by teda mal prísť o polovicu svojho platu, no na ďalší deň ho Raši už len požiadal a odporučil mu, aby sálu opustil. Počkám, ako zareaguje on. Počkám si, keď bude predsedať pán Dubéci. Počkám, ako zareaguje on. Ten vás asi nevykáže, nie? No ale pozor, tak zákon buď platí, alebo neplatí. A očividne sa Hlina rozhodol urobiť si reprezentatívnu vzorku a tak si počkal aj na tretí deň rokovania a na tretieho človeka, ktorý bude viesť schôdzu parlamentu. A tým bol vo štvrtok Andrej Danko. Poprosím vás, aby ste si ho dal dole. Alebo aby ste opustili rokovaciu sálu. Ale ty vole, všetci riešite jedno posraté sako. A je mi to trápne, tretí deň riešime vaše sako. Keď nám tu začala schôdza s dôležitými zákonmi, prorastovými opatreniami, dokonca s odvolávaním Kaliňáka kvôli predraženej prešovskej nemocnici, ako by povedal klasik... Píp. Píp. Aj keď dezinfluencerku Mimi Šrámovú mnohí koaliční politici nazývajú novinárkou, ona o sebe skromne hovorí, že nekritické rozhovory s politikmi sú jednoducho len jej koníčkom, ktorý robí vo voľnom čase. Akurát, že minulý týždeň sa zistilo, že Všetko je ináč, ako ich klamali. keďže Mimi v skutočnosti platilo za jej hobby 5 rôznych štátnych úradov, so zistením prišla kolegyňa Zuzana Kovačič-Hanzelová. Denník Sme zistil, že provládna dezinfluencerka Miriam Šramová má hneď niekoľko dohôd na štátnych úradoch. A podľa našich tragédov Toto nemala robiť. Mimi deň po vydaní článku napísala, že sa nevie prestať smiať a ďalej na celú vec nereagovala. A nereagovala dokonca ani vtedy, keď sa denník Sme snažil kontaktovať ju, aby získali jej vyjadrenie. Neskôr sa ale v rozhovore pre hlavné správy posťažovala, že je ňou smečko posadnuté. To boli SMS-ky, maily, telefonáty, trvá to dlho. Vlastne to, ako ma spomína v tých reláciách a len na internete nájdete nejaký, že minimálne 15 krát, takže to už mi príde, že obsesia. Neskôr na Telegrame zverejnila video, v ktorom hovorila o tom, že dostáva nenávistné a vulgárne správy, že sa na internete šíri jej adresa, že sa bojí chodiť von, proste všetky tie veci, na ktoré sa slovenské novinárky sťažujú už dlhé roky, a aj keď nič z toho nie je v poriadku, všetci kompetentní sa tvária, že čo už, to je riziko povolania. Vyostrovať sa to ale začalo, keď ju prišli podporiť naši tragédi Edo Chmelár a Ľuboš Blaha. Chmelár sa na Facebooku celkom opustil a v siahodlhom statuse napísal, že síce sú s Mimi kamoši, tento status nebude na obhajobu kamarátky, ale na obhajobu princípov, ktoré sa podľa neho vytratili zo slovenskej žurnalistiky. Ide vraj o verejný lynč slobodnej matky, ktorá teraz v diskusiách musí čeliť zvráteným a oprzlým výhražkám, ktoré sa vidia len málo kde a málo kedy a nikto sa jej nezastal. A keby to nestačilo, redakcia dokonca tolerovala zverejnenie jej adresy, čo im zrazu nevadí, pričom keď to urobil Daniel Bombič Zuzane, tak im to vadilo. Počkaj, čo? To niekto urobil? Ani nie. Podľa teba je screenshot PR článku o Ďorďovi Dimešim, v ktorom je informácia o objednávateľovi politickej reklamy, ktorou je Šrámovej spoločnosť She Mimi, ktorej adresa je rovnaká ako tá, ktorú Šrámová verejne... Že čo? Že čo? A ešte raz verejne uvádza na svojom vlastnom webe, tak to je podľa teba to isté, ako keď niekto zverejní inak nezverejnenú. Vidíte tam prosím ten rozdiel? Adresu, ktorú získal z rozhodnutia súdu, telefónne číslo, fotky a ďalšie informácie zo súkromia novinárky. O toto sa jedná, aha. A vôbec Chmelár vie, o čo v skutočnosti ide. Z morálneho hľadiska je podľa neho úplne jedno, či novinára platia štátne inštitúcie alebo ESET, Penta a Soros, koho len zaujíma nejaká novinárska etika. Tá je na dohodu na UKSUPE, ak je tam zamestnaná, tak je zamestnaná z nejakých dôvodov, že má nejaké mediálne skúsenosti, normálne veci a tak ďalej. Ale teda, ak nevidíš problém v tom, keď novinár podľa vašich slov zároveň pracuje pre 5 štátnych úradov, tak už naozaj nevieme, že ako ti to vysvetliť. A čo s tým, aký je tam konflikt záujmov? Stále nerozumiem tomu konfliktu záujmov. Každopádne médiá, ktoré reprezentuje Mimi, vraj nie sú dezinformačné, ale konkurenčné. A tie médiá, ktoré Šrámovú hejtujú, sa proste boja konkurencie a
a poklesu príjmov z reklamy. Možno, že fakt, keď si človek porovná tú viralitu, ktorú mám ja alebo moji kolegovia, tak je niekoľkonásobne vyššia ako viralita tých ľudí v médiách. No a asi nikoho neprekvapí, že Ľuboš Blaha, ktorý je zrazu za ochranu novinárov ochotný ísť pomaly že do ringu, zašiel ešte o niečo ďalej. Odhalenie, že Mimi je platená štátom, označil proste za hejt. Napísali veľký nenávistný článok na 3 strany. Titulka na prvej strane, čistý hejt. A Zuzane vyčítal, že ju zrazu vôbec nezaujímajú ženy. Kde je odrazu ten váš boj za ženy? A Blaha tiež odhalil, že to, o čo tu naozaj ide, je, že závidíme. A celé to robíte iba preto, že závidíte. No a potom, ako minulý týždeň prirovnal Matoviča k Hitlerovi a Mengelemu, si monštrum, ty si level Hitlera a Mengeleho. Teraz prirovnal článok o tom, že Mimi Šrámovú platia štátne inštitúcie ku vražde Jana Kuciaka. Že toto, čo ste spáchali, pani Hanzelová a denník SME, je ten najodpornejší útok na novinára, odkedy zabili Kuciaka. Ale akože kde si bol doteraz, keď ľudia ako Daniel Bombic útočili na novinárov? Vy, pokrytci, vy ste stratili akékoľvek právo, čokoľvek tárať o Kuciakovi, čokoľvek vyčítať Denimu, čokoľvek vyčítať mne či vašim kritikom. Po tomto truľovi si zaslúžiš meditačnú hudbu, prepáč, že ti ho musíme púšťať. Mimi ale našťastie v rozhovore pre Aktuality všetko uviedla na pravú mieru, keďže objasnila, že to, že má viacero zmluv, nie je žiadne odhalenie, že sú to vlastne verejne dostupné informácie. Dobre? Je na mieste hovoriť o tom, že to bola vlastne bombastická informácia, zatajila, prevalilo sa, potvrdila. Sú to verejne dostupné informácie. Na rozdiel od jej verejne dostupnej adresy tiež vysvetlila, že aj napriek tomu, že sa prezentuje ako šéfredaktorka svojho vlastného webu, ona nie je novinárka a preto sa jej novinárska etika vlastne ani netýka. A práca v médiách aj politike naraz je pre ňu konkrétne úplne OK. Ale ja nie som novinár, ja nie som zamestnanec vydavateľstva. A hovoria, že nemôže vás platiť niekto, s kým vidíte tam nejakú trestnú rovinu, akú rovinu? Vidím tam etickú rovinu. V akom zmysle, že súkromná osoba nemôže robiť pre ministerstvo? Vy môžete robiť pre ministerstvo, ale zároveň svojim divákom nehovoríte, že ten istý minister vás nejakým kanálom v pozadí platí. Na začiatku rozhovoru, bude to mám povedať. Na tomto podcaste spolupracovali aj Kristína Ďuríková, Kristína Jaščová a Viktor Hlavatovič a tento týždeň sme v KCčku oslavili narodky spolu s Jankou Kresťankou Dybákovou, Gabrielou Kajtárovou a Vašekom Dolejším. Ak ste nestihli prísť, záznam z debaty nájdete na našom Hero Hero, alebo si ho môžete kúpiť za 5 eur na piatocek.com. To ti teda bolo bohulské. Aký je ten Fico, keď sa vypnú tie kamery? Stále je kvá a zosmiešňovanie. Je takýto Robert Fico, keď sa to celé vypne? Áno, ale je hlavne krátky. On to totiž nemá rád. Na to som sa nepýtal asi, ale... On je krátky v tom, že príde do toho štúdia veľmi neskoro, tesne pred vysielaním a on novinárov neznáša. Mnohých z nás vlastne neznáša. To je ako nejaký osobný problém. A potom vlastne veľmi rýchlo odchádza. Povedali by sme skoro, že až uteka so svojimi ochrankármi. No a ja som ho raz mala samého v štúdiu a prišiel tak, že minútu pred vysielaním a on sa snaží zniesť toho novinára a hovorí mi: viete, že ja som tu vôbec nemusel prísť, buďte rada, že tu som. A už do džingla. Ja som vedela, že prídete. Padajú vám preferencie. A už, dobrý deň, vítajte v Náhrane. No tak pozeral, dobre. A ak nás máte radi, môžete za nás zahlasovať na podcastroka.sk a už len, že boskávame vás, ale len s vašim dovolením všade.